keby sa stalo. Možno cez 9. Vieš čo, sypú tam možno piesok. Možno nepustia už do 9. Piesok Nech záhrady sú pod vodou celé. No, piesok tam sypú, či čo to tu robia. Ináč, čaute chlapci, ináč tam, čo sme nasadili, obávam sa silne, že to je celé pod vodou. Chcel som tam ísť aj pozrieť, ale asi sa nedostaneme od jazera, to bude typujem zatopené celé kúkaj. Ty kokos. Sa tento dom tuto. Budeme mať dobré video. Ale keď sa nice tam budú, takže tie budeme si vymazať z toho videa. Pozri sa, čo tu policia, taký kokos. Hen tie domy. Chudáci tí ľudia, čo tu bývajú, pozri sa, domy pod vodou. Tak normálne bývajú pod hladinou. Pivnice, spodné miestnosti, keď majú nejaké vinárne, kúkaj. Pozri sa. Všetko pivnice pod vodou majú detko. Všetko na záhrade, úrodu, čo mali, všetko je v riti. Všetko tento dom, kúkaj, to aj spadne, keď sa to sklesne dole. To je strašné. Počuj ma toto, čo sa deje už v posledných rokoch, tu je akože fakt, že... Je to jeden prístroj, ktorý, neviem, či si počul, ale praškujú nám lietadla nad hlavami, chemtrail sa to volá, rozprašujú nám tam brom. Ja som šel do roboty, lietal. Áno, to je, sledujú brom, hliníčity a podobne, a z toho sú zamračené, veľa dní v roku je preto zamračených. To sú také čiary, keď preletí lietadlom a nezmizne. Bežného lietadla sa rozpada za ním tá čiara, také, že preletí lietadlo, je tu tam vyštrafované ešte 2-3 hodiny po prelete, to sú tie chemtrail stopy. A to je taký side ride,